Každé dielo potrebuje solidný materiál, z ktorého sa dá stavať. Ak staviate dom, potrebujete tehly, ako je táto. Z nich postavíte krásny dom, ktorý bude možno stáť viac ako 100 rokov. Pre solidný rozvoj podnikania potrebujete ekonomický software. K nemu pridáte podnikateľský talent, vedomosti, prácu a vybudujete úspešnú firmu. V podnikaní sa však pravidelne stáva, že začne platiť nový zákon, ktorý nariadí: tento rok musia byť všetky tehly zelené. A my v Ziegler Software vyrobíme nové many, ktoré vyhovie aj tomuto novému nariadeniu. Pri tejto príležitosti do many pridáme aj nové užitočné funkcie. Na rozdiel od domov, tehly, z ktorých je software, vymeniť idú. Kliknete myšou a z internetu prevezmete novú verziu. Tejto službe sa hovorí aktualizácia a mal by ju ponúknuť každý výrobca kvalitného účtovného softvéru. Nie je to však ľahké. Skrývajú sa za tým stovky hodín práce analytikov, programátorov, testerov a vražedné termíny platnosti zákonov. Vďaka aktualizácii majú používatelia many garanciu, že svoj systém budú mať v súlade s aktuálnou legislatívou. Prechod medzi rokmi je plynulý. Aktualizácia slúži zákazníkom celoročne. Oddelenie zákazníckej podpory úspešne vyrieši stovky dotazov denne. Pravidelne vám zasielame bulletin Money News s užitočnými informáciami. Ak máte dom, iste ho máte poistený a investujete do jeho údržby. Aktualizácia je to isté pre vaše podnikanie. Oboje sa určite oplatí.